Robert Fico dneska zase raz ukázal, že je majster kamufláže. Vždy na to, aby vládol, potreboval nejakého silného protivníka, nejakého nepriateľa a potreboval byť nejaký vážny hrdina. Dnes namiesto Šoroša alebo hrádze proti liberalizmu alebo extrémizmu si vybral ako najväčšieho nepriateľa zlobora Európskej únie a Slovenska pána Zelenského a on sa postavil do roli záchrancu, ktorý spasí Slovensko a Európsku úniu. Pritom sa mu veľmi dobre podarilo odvrátiť pozornosť od problémov doma. On má najslabšiu vládu za všetky vlády, ktoré mal. Vláda sa mu rozpadá, má veľmi krehkú väčšinu v parlamente a nie je jasné, ako dovládne. Výsledkom toho je napríklad aj kauza katastra a podobné veci, ktoré nevieme zatiaľ riešiť. Na Slovensku rastie drahota, ľudia sa dostávajú vplyvom ich ekonomických opatrení do platobnej neschopnosti, nebudú schopní platiť hypotéky, momentálne ani nevedia, čoho sú vlastníkmi. A toto sa Robertovi Ficovi perfektne podarilo prekryť a v tomto vidíme, že Robert Fico je majster kamufláže.